z mojej triedy, môžete to tu vidieť. Čo tu má zase? To som videl, to je dobre. Ja viem. Takže máme len asi 9 minút na vlog, neviem, čo tu budem robiť. Tu ja sedím, vidíte. Tu ja sedím. Tu je moja taška, tu ja sedím. Bohužiaľ sám. No tak sa vlog nemusí to byť tak nahlas. No neviem, čo tu budem ani robiť. Môžete tu vidieť. Krásne. Veľa snejšie. No však to ti len raz dovolí poslať. Ale otvoriť videu. No tak ja neviem, to ti musí... No však, lebo to iba raz môžeš otvoriť, vieš? On poslal svojho brata dať. No, vidíte, tu máme pekný stromček. No. Vidíte, tu máme pekné sviečky. Ozdobu to sme my jediní robili. Však to máš. Vidíte, tu máme peknú ozdobu. To som videl, to je blbosť. Taká blbosť. Už vieme, aký je nový mím. Čo robí? Tu sa vypína, dobre. No, dáme timer. Pozrite, ak bude pekne svietiť. Najlepšia je zelená. Samo najlepšia zelená či modrá? No, najlepšia zelená či modrá? Modrá. No vidíš. Moja najlepšia je zelená. Tak keď ste na kanále noví, nezabudnite dať like a odber. To není fér! Čo? 20 správkov z diskami nie. Kúkaj. To bolo dávno už. To bolo asi včera, ty. No včera. No, tá vidíš. A prečo nejdeš? Prečo nechodíme? To musíš sa spýtať učiteľky. Hugo, Hugo. A keby sme vyšli na klozisku, by nebola telesná, ty nemáš za telesnú. No to vidíš. Také blbosti pozeraš. Znamená to, že si pravdepodobne chud. Božek, dostanem dolár! Žltý. Jaký dolár? Nič. Nepochopíš. A jaký dolár? Nič. Môžem ti ukázať to máš tvár? Môžem ti ukázať tvoj tvár? Môžem? Čo? Ukázať tvoju tvár. Nie. Také blbosti pozera, vidíte? Také čínsku. Čínsku elevation pozera. To nám to všetko posiela do skupiny, ty. Čo robíš? Kúkaj. Čo máš? To je Hugo v budúcnosti. Ježi, toto je lepšie. Ukáž. To bolo vtipné. No, vidíte, tu máme darčeky. To sú... To je môj kvetok, ktorý som asi už mesiac nepolial, ale mne to nevadí. No, však to je mokrý, ty čo? Pozerajte, toto je tam tá lavica, čo bola tam vzadu. A oni ju tu premiestnili. A čo to má? To čo tam dala? Papierik daj. Hej, papierik. Ideme pozrieť, či niekto neprišiel. Ideme sa pozrieť, že vešli za toto. Hej. No. Dáme hluk, tam je ticho. Takže nikto. Niečo. Hej! Sa kúkni. Čo? Ukáž? Ja to nemôžem ukázať na video, ale ukáž, počkaj, ukáž. Ale ukáž to ešte. A keď urobíš z toho song, no tak potom nedajú ti. Ale ukáž ešte raz, ukáž to ešte raz. Nie. Ale daj. To bolo vystúpenie. Ukáž ešte raz to posúďte. Ukáž to ešte raz, tyšne. Toto som videl. Aj tak to skrie, tak čo chceš. Toto som videl, to je tiež dobré. Prosí človek peniaže. Či by som mám také ešte natočil? Koľko je? No ešte máme.
Asi 3 minúty ešte máme. Čo? Jože mám kúkať? Kúkaj a kúkaj na psa. Hej, Trump chce Ukáž? This is your final warning. Greenland will belong to the To tam nedávaj. Prečo? Daj ti žlutý dolár. Aj tak už Ale ti mám. dám žlutý dolár a máš kanál. Nebudú, nezmažu mi. Máš ti, keď tu budeš mať 3 žlté doláry, no tak ti zmážu. Neboj sa, youtuberi asi už majú 10. Aha, to je kratováčka, myslím, že takto určite. Toto Grónsko. On chce ho kúpiť, ty. Čo? On chce kúpiť. No hej, ale oni ho nechcú predať. Hamba. Si tiež ho tam počul? Hej. No ho nechce kúpiť. Hamba. No predať ho nechce. Hamba. Ale oni ti dajú žlutý dolár. Ja viem. To nemôžeš len tak tam dávať o politike, ale ešte hlavne Dám screenshot. No nedám screenshot, veď to zaburuje. Čo chceš? musí skôr zvuk. Prečo sa nedá pustiť to pesnička? Jaká? Bela. No ja neviem. Bela, čau, bela. Oni tam chcú poslať armádu a zokácií. Ale vraže NATO, že čo Francúzsko a Nemecko chce ochrániť Grónsko. Aha, No hej, však. Toto som už nevidel. Čo by som vám tu ešte také ukázal? No tak to bude asi všetko. Nebudnite dať like a odber. Čaute, toto je môj prvý vlog. Arigato!